Druhým súperom Slovenska v kvalifikácii na olympijské hry bude susedné Maďarsko. Poďme si ho viac rozobrať. Maďari budú budúci rok znova v top kategórii majstrovstiev sveta, kde naposledy hrali v roku 2003. Tento rok však Maďari vyhrali prvú A divíziu, avšak nezaobišlo sa to bez kontroverzií. S azijskými supermi si Maďari poradili poľahky, ale v treťom dueli zaváhali s Rumunskom a prehrali 1-2. Po zápase sa pred mikrofón postavil Vilmos Galo, čo je jedna z najväčších hokejových hviezd v krajine, a nazval kanadského trénera svojho mužstva Dona McAdama šašom. Maďari však zvyšok turnaja zvládli a vrátili sa medzi elitnú 16. Tréner McAdam však skončil a novým trénerom sa stal Gergely Majoroš, ktorý ešte nedávno trénoval Nové Zámky. Poďme sa pozrieť na nomináciu Maďarska, brankári. Jednotkou na šampionáte bol Benče Bališ, skúsený 5-násobný majster Maďarska, aktuálne chytá v Norsku. V úvodnom zápase kvalifikácie mu kryl chrbát brankár Popradu Adam Vaj. Ten mal naozaj slušnú základnú časť, ale v play-off sa zranil. Obrana. V obrane nájdeme celkom dosť hráčov, ktorí hrajú v zahraničí. Najkvalitnejšiu lígu hrá asi Henrik Nilsson, čo už podľa mena je jasné, že to nie je Maďar. Je to hráč zo Švédska, ktorý získal maďarský pás a stal sa tamojším reprezentantom. Aktuálne pôsobí vo švédskej druhej lige. Veľký prestup v kariére zažil Milan Horvát, ten bude hrať vo fínskej Mestis lige. Maďari berú celkom mladý tím a v ňom nájdeme aj hráča U20 ocelárov Třinec Alexa Horváta. Ten sa tento rok radoval z juniorského titulu. V útoku len 7 hráčov hrá mimo aj z HL a Erste ligy. Obe sú to nadnárodné súťaže, kde pôsobia aj maďarské týmy. O 20-ročnom krydelníkovi Vilmošovi Galovi sme sa už bavili. Ten po nevydarenej sezóne vo švédskom Linkepingu odchádza do fínskeho KK. Galo síce hovoril zle o trénerovi reprezentácie, ale sám na šampionáte získal len 1 asistenciu. Najväčší talent súčasného maďarského hokeja je Domán Krištof Songot. Ten už hrá v 16 rokoch v mužskej reprezentácii a tiež je hráčom fínskej organizácie KK. V dnešnom dueli proti Kazachom dokonca skóroval a my sa furt bojíme brať Dvorského. Vo Fínsku nájdeme aj Baláža Vargu, ten má len 21 rokov a čaká ho prvá sezóna medzi mužmi. Celkový útok príde veľmi mladý a prípadá mi, že Maďari asi vidia, že nemajú príliš veľkú šancu postúpiť a tak chcú, aby mladí hráči naberali skúsenosť. Prejdime na vzájomné zápasy. Na svetovom fóre sme s Maďarmi hrali iba 2-krát. V roku 2009 pri ich premiére na najvyššom fóre nás takmer zaskočili. Zvíťazili sme len 4-3 a to zápas zachraňoval 13 sekúnd pred koncom Bartečko. V roku 2016 sme ich zasa porazili 4-1. Zaujímavosťou je, že v roku 2013 nás porazili v priateľskom zápase. Od Maďarov budem očakávať skôr tú obranu a snahu hrať jednoducho dopredu. Nejak na komplikovanejší hokej nemajú dostatok kvalitných hráčov. Očakávam niečo podobné ako hrali Poliaci tento rok na majstrovstvách sveta. Maďari majú za sebou aj prípravný zápas, v ktorom si nechali od Ukrajiny, ktorá hrala minulý rok prvú B divíziu, dať 6 gólov a prehrali hanebne 6-3. Dnes proti Kazachom to bol tiež pomerne jasný zápas, Kazaši si ho postrážili a vyhrali 5-2. Je jasné, že medzi nami a Maďarmi vždy boli a vždy budú národnostné trenice a tak je jasné, že na nás vybehnú a budú sa snažiť oveľa viac ako proti iným súperom, ale kvalita je jednoducho na našej strane a musíme poľahky zvíťaziť. Máte radi, keď tipujem, a tak dávam, že ich rozbijeme 5-0. Takto je pre toto video všetko, klikni na tlačidlo odoberať, veľmi mi tým pomôžeš. Napíš do komentára svoj tip a ako sa tešíš na zápas a maj sa u ďalšieho videa.